Ježiš vystúpil do Jeruzalema, v chráme našiel predavačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal. Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevracal stoly a predavačom holubov povedal: odneste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnicu. Tento Kristov skutok pôsobí trocha zvláštne ako nedorozumenie. Veď predsa v Jeruzalemskom chráme sa konali krvavé i nekrvavé obety k úcti Boha. Prichádzali tam Židia aj z rôznych krajín a je preto logické, že si na chrámovom nádvorí mohli zmeniť peniaze a kúpiť obetný dar. Teľa, ovcu, kozľa alebo čokoľvek iné. Lenže práve to miesto, ktoré by malo symbolizovať jednotu medzi vzťahom človeka k Bohu a aj človeka k blížnemu, sa stalo symbolom vzájomného odcudzenia. Židovské autority považovali chrámový obchod za legitímnu súčasť kultu. Ale v Ježišových očiach bol tento posvätný priestor znesvetený, pretože to, čo sa deje, už nie je z poslušnosti voči Bohu, ale z poslušnosti zákonom trhu. A tieto dve veci sa môžu javiť ako rovnaké. Človek môže dodržiavať prikázania, teda zdržať sa krádeže, klamstva, cudzoložstva a vraždy, ale bez akéhokoľvek pocitu, že je to neoddeliteľná súčasť jeho vzťahu s Bohom. Mimochodom, starozákonní proroci často kritizovali Izrael za to, že oddeluje uctievanie Boha od spoločenských zodpovedností. Takže aj v ich dobe bolo takéto počínanie kontroverzné. Ešte dôraznejšie sa Ježiš vyjadruje k chrámu nášho tela. Neviete, že ste Boží chrám a že vo vás prebýva Boží duch? Kto by teda Boží chrám zničil, toho Boh zničí. Lebo Boží chrám je svätý a ním ste vy. Pri všetkých tých experimentoch s ľudským telom, ktoré v ostatných rokoch naberajú na obrátkach, sa vytvára presvedčenie, že to nemá nič dočinenia s morálkou a ani s prirodzenosťou. Že to je niečo, čo zásadne patrí do sféry tohto sveta a ani náhodou nie do sféry Boha. Že je to biznis, to je zjavné. Súčasné autority ho považujú za legitímnu súčasť doby, ale v Ježišových očiach je to znesvetenie. Pretože sa to deje nie z poslušnosti voči Bohu, ale z poslušnosti voči zákonom trhu. A dôstojnosť ľudskej osoby nemôže byť nikdy podriadená zákonom trhu.